Matěj, díváme na kvít dnešního videa. Dneska spojíme top 5 trendů za rok 2018. Takže jdeme na to. V dnešním videu si vlastně povím nějaký trend, povím vysvětlení, o co jde a povím můj názor. Takže jako první trend byly slizy. Každý youtuber natáčel video o slizoch, jako nějaký sliz vyrábá. Tiež ja som vyrábal s bratom na videu nejaké slizy, určite sú pozrite nejaké videá. Podľa mňa tento trend je veľmi zaujímavý, mňa to samozrejme bavilo tie videá. Je to veľmi zaujímavý trend. Samozrejme napíš určite do komentárov, aký máte na nejaký trend, ktorý poviem v dnešnom videu názor. Takže slizy, podľa mňa je to super trend. Veľa ľudí to natáčalo, každý youtuber podľa mňa na československej scéne to natáčal, mňa to veľmi bavilo tie videá. Je to podľa mňa úplne zaujímavý content, takže tak. A my ideme ďalej. Ľudia, ďalej tu máme ASMR. ASMR je vlastne video, v ktorom ide o to, že najviac častejšie, čo vidíte na YouTube, je ASMR eating. Ide o to, že vlastne nejaký daný človek, ktorý natáča to video, niečo je. Proste ide o to, že ľudia majú blízko mikrofónu k ústam a jedia. Takže tak proste, je to podľa mňa zaujímavý content, niektorí to nemajú radi, mne to nejako nevadí. Ja neviem, ako sa volá ten youtuber, to vám vidia, ako sa volá, to je podľa mňa veľmi zaujímavý youtuber. Práve toho väčšina ľudí nemá rado, lebo strašne mlaská, ale mne to nejako nevadí. Potom tu máme ďalší trend, ktorý je PewDiePie vs. T-Series. Aby som povedal pravdu, tak tento konflikt, alebo tento boj, dá sa povedať, som veľmi neriešil. Ja som to veľmi neriešil, stala som sa o svoju tvorbu, takže tak. Vlastne išlo to, že tu bol boj medzi PewDiePie'om a T-Series, samozrejme vyhral PewDiePie. Aby som povedal pravdu, tak T-Series ani nepozerám ani PewDiePie'a. Vlastne teraz stále prebieha ten súboj, neviem ako to majú teraz, či už niekto vyhral, kto má viacej odberateľov a tak ďalej, to neviem. A PewDiePie na to urobil taký song, takže volá sa nejak, ja neviem ako sa to volá, ale viem čo tam spievajú, niečo lasagna, neviem, beach lasagna, niečo také, určite to poznáte. Ja som T-Series nikdy nepozeral, mňa ten content nejako nezaujímal. PewDiePie, pozeral som nejaké jeho videá, ale ako viete, ja mám problém s tou angličtinou, takže väčšina slov, čo povedal, ani som nerozumel. Ale podľa mňa má dobrý content, takže ja som dal už PewDiePie odber. Je to tak proste, keď nedáte odber PewDiePie, tak celý YouTube spadne. To je pravda. Keď povie proste PewDiePie niekomu, tak vy viete už, že je to YouTube. Takže už dajte nejaký odber PewDiePie. Máme tu čtvrtý trend, ktorý je autom prechádzajúce veci. Išlo o to, že proste človek dal niečo, nejakú vec na zem, napríklad mobil, niečo také, a potom prešiel autom. Je to taký divný content, nie je to nejaké zlé, ale ja som to veľmi nepozeral, mňa to veľmi nezaujímalo, tie videá majú dobré sledovanosti, milióny možno aj viac. Ako posledný trend tu máme plnávania niečoho. Najčastejšie tam boli chipsy a tak ďalej. Neviem čo tam ešte dávali, ja som videl jedného youtubera, nechcem ho hovoriť proste, že dával proste do vane niekoľko chipsov. Ale videl som, že niektorí tam dávali Fantu, Sprite, Coca-Colu, Kofolu, proste niečím zaplnili tú vaňu. Potom si tam lahli a dali to na miniatúru. Kto má rád takéto veci, tak si to pozriem. Mňa to nezaujímalo. Videl som to asi trikrát, jedenkrát u nejakého youtubera, nebudem ich menovať. Proste, že tam dal chipsy, druhý Fantu, potom Coca-Colu, Kofolu a tak ďalej. Možno aj viacej vecí, ja neviem. Ja, podľa mňa rok 2018 a ich trendy boli zaujímavé. Niekto ich môže odsúdiť. Niekomu sa môže páčiť. Takže určite napíš svoje názor na tieto všetky top 5 trendov. Môj názor ste počuli a toto môžeme ukončiť to video. Takže ľudia, to je všetko z tohto videa. Určite nechajte odber, lebo nám ešte chýbajú 100 odberateľov zo 17 000. Takže určite like, určite dávajte nejaké odbery. Určite nechajte aj like. Ja sa s vami lúčim. Lajkujte, odberte, komentujte. My sa uvidíme v ďalšom videu. Zatiaľ, čau.